Čau. Mačko. Čau. Dobre to máte. Dobre, hej, tuto vidíte, že má tu trošku takú priehlbinku, snaží sa. Dobre, zavriem dvere. Že ti padne. Áno, Mojko. Áno. No, áno. Áno, takže. Dobre, a toto už dám dole. Tam má kaniny jednu druhú, lebo jedna vyzerala, že nefunguje, potom už fungovala. Ale dostala ešte jednu. Počkaj, žlatinko. Oj, no. Vidíš, že tu môžu takú zbraňu. Na nás iba vrčal. Sa ma nečutujem, samozrejme. Toto ostáva. Áno. Toto vám aj ukážem. Áno, vôbec. Aha. Tuto má tu náplast fentanylovú, hej? Čiže toto v podstate s tým nič nerobíte. Keby trošku sa mu odlepuje, iba mu to akože, hej, proste pritlačiť trošku. Ona je taká priehľadná. Pardon. Ona je taká priehľadná, ale proste ide o to, aby proste bola, hej, v kontakte proste s tou kožou. Keby nejaký veľký opuch, hej, niečo proste vyteká, alebo čokoľvek, prídete cez víkend, dobre? Hovorím v sobotu medzi 10-12, nedeľu medzi 17-19, dúfam, ale že nebude treba. Čo sa týka sondy, toto vám ešte dám, hej, toto sme mu vydávali, je to taká paštečka, trošku ešte s vodičkou, keď to rozmiešate. Ak by aj akože, že máte nejaké paštety, ktoré sú trošku nejaké tuhšie a máte proste mixér, proste, hej, alebo čo, alebo normálne to cez sitko nejako prepasírovať, alebo proste niečo, aby naozaj si neriskovali to, že sa vám to upchá. Túto máte striekačku, hej, ktorou to proste budete a koľko má dostať? On v podstate by mal nejakých 400 kalórií dostať, hej, denne, čiže proste treba si to vyrátať podľa nie 400 gramov. 400 kalórií, hej, takže záleží proste od toho, že ako to je kalorické. Ale v podstate toto bolo 400, takto mäkké krmivo, vždy je proste viacej toho treba ako granuliek. Dobre. Túto sondička, túto má takýto oboček, hej, raz za deň mu túto natriete, túto máte takýto krémik, dobre, môžete mu dať túto čistú gázku, hej, v podstate iba tak tomu trošku mu natriete, dobre, môžete kľudne prštekom, hej, zabaliť, zavrieť. Keby náhodou, že sa vám zdá, že nejde tá sonda, kľudne tiež odbaliť, či niekde nie je zálomená, hej, lebo ona je dosť dlhá, takže má to tu tak naskladané, ale malo by to fungovať, hej, všetko. Ja trošku naťahnem len holdy. Aby si videla, ako to robí. Dobrý je, perfektný. No, je zlato. Tak poď sem potom. Hej, čiže takto si to odštuplujete. Hop. Sa vyberá? Takto celé, hej, tu je na malú striekačku. Odštuplujete, vidíte, hej, úplne ľahučko to ide. Hej. Takže... Koľko mililitrov tam treba dať? Tu je 15, akože keď budete preplachovať vodou, kľudne tých 10 až 15 ml, hej, proste to krmivo, že proste preplachnite. Tuto máte čisté gázky. Toto, ak by, neviem, z akéhokoľvek dôvodu chcete ešte mu to viacej obaliť, je tu takáto vata obväzová, plus taký lepiaci obväz, dobre, ktorý mu to viete zachytiť. Čo sa týka liekov, toto sú antibiotika, to bude dostávať pol tablety ráno, pol tablety večer, dobre? Dáte mu, teraz keď prídete domov, dáte mu nažrať, hej, či bude jesť, bude super. A pol tabletky mu dáte ešte dnes večer, dobre? Prehodne to, hej, rozpúšťať vo vode, striekačke určite nie? Buď to môžete rozdrbiť a striekačko, alebo to rozdrbiť a dať mu to cez tú sondu, hej, proste. Akože máte to v podstate relatívne jednoduché cez tú sondu. Áno, vy to viete dať aj proste do malej striekačky, hej, si to rozdrbiť a túto to viete. Ja sa opýtam teraz takto, áno, my už máme večer. Áno. Nemohli by sme mu to šmyknúť? Môžeme kľudne. Viete, aby sa tým nezaoberal doma, lebo budú v strese doma. Jasné. Hej, čiže polovička tabletky. Áno. Či dneska už nedostáva. Dnes už nedostáva. Toto má tiež sírup protizápalový, proti bolesti. Ten bude dostávať jedenkrát denne, ideálne ráno. Či dneska už nedostáva. Už dnes nie, dobre? Po jedle.
Po jedle. Celú dávku, hej? Celú dávku, hej? Toto má jedenkrát zapiť za čajom, deň. áno, aj dobré. A to môžem dať aj cez ústa, áno, aby si zvykol. Buď cez ústa, hovorím, alebo kľudne cez tú sondu. Uvidíte, ako bude, dobre? Ale no. Mojko zlatý. Jedenkrát deň. Dobre, dávajte mu to naozaj, že všetko tak, že proste, že po jedle. Čakaj to. Toto je Myrta Zapin. Ono sú to vlastne antidepresíva. No. Ale u mačiek aj u psov to používame na stimuláciu apetitu. 4 tabletky len udáte, dobre? Je to maličká tabletka, akože už ako sa nám to podarí rozštvrtiť ostrým nožom, proste predelíte na štvrťky. Takže 4 by mali vysť. Takže na 4 dní, hej, proste máte. Dobre, jedenkrát za deň, už kľudne mu to dajte nejako cez obed, my sme mu to nejako okolo obeda dávali. Dobre, tiež to môžete proste rozdrviť a striekačkou mu to dať. Dobre? A môže sa to mixovať? Čo myslíte teraz? Toto s týmto? Že naraz to dať? Môžete, ale akože asi by som tam dala ten odstup. Akože dobre, toto a toto, že dáte ráno, proste spolu nie je problém, dobre? Ale toto by som dala, že nejako, že cez deň. Dobre, ja si donesiem ešte teda, že rozdrvím tú tabletku, rovno mu to dáme, aby ste však aj videli, že ako. Áno. A to bude asi potom všetko, čo sa týka teda. Ahoj. Dobre, donesiem si na apliku. Dobre. Že života schopnáš moc. Hej, ty kokš. Dobre, to je perfektné. Moje zlato. Úžasný. Ne. To sa bude mojkať. Čo je, Maťko? Tá hadička mu ide sem, že? Toto. Nie, veď si to videl, nevidel si to? Pozri sa. Tuto ide sem. Áno, to sa má mastiť. Áno. Raz denne. Áno. Raz denne. Treba si to pozrieť a potom... Kľudne aj 2-krát za deň môžete, hej, ráno večer. Nechceme, aby sa nám zapálila tá sonda. Hej. Dobre. Takto, áno. Už vyrobáme, áno. Ide večer, diskotéka, tak. To ste tam dali tú celú tabletku? Polku z tej tabletky. A v podstate... Je to striekačka. Áno. Akože naozaj môžeme hneď tuto je trošku šťavičky. Dajte tak, že dáte v podstate tú tabletku v malom množstve. Hej. A potom ho v podstate nakrmíte. Dobre? No, ja viem, boli. No. Aha. To bola kuchárka, ja som. No, treba. Takže tá tabletka vlastne ide raz denne? Alebo dvakrát denne? Antibiotika ráno večer, dobre? Proste pol tabletky. Dobre, teraz dostane večernú, takže to už nebudete dávať, dobre? Čiže tomu pekne vieme dať cez sondu. No. Áno, pozri. Dobre. A takto. Áno, boli. Čiže to musíš držať. Aby vám to nevyprsklo, hej, vyslovene akože keď. Dobre, ešte mu dáme trošku jesť, nech nemá. Tak. Čiže už ani jesť nemusí dostať? No, však dajme mu už teda. No, tak potom vlastne už nemusíš večer dávať jesť aspoň. No, je to príde večer. To už je dobre, ja tu trošku dám ešte vody. Tak ono, my akože normálne my to tu máme exaktne, hej, že to aj proste vážime. A presne to je rozrátané, ale už tak teraz už to nebudeme s tým. 3 malé lyžičky. Tak to videli si videl. No. Bude napapaný, vytabletkovaný, hotovo. Je to taká babračka, hej, trošku, ale... Áno.
Inak to sa akože sťažuje riadne, lebo on tam v podstate akože väčšinu času tiško bol. Keď sme išli niečo s ním robiť, tak začal to za to, že ja som tu preto. Takže, čak on, sa so mnou rozpráva. Nech sa sťažuje. No. Môžeš všetko povedať na nás. No, pozri. No. Hovorím, je to taká babračka trošku, ale... Hej, ale... Hej, a takto. Pomaličky, nie moc rýchlo. Dobre. Kosti, áno. Takže dávali ste väčšinou tieto sondy mačkám po operácii? V podstate, hovorím, akože mali sme teraz mačiatko, ktoré malo skoro 2 mesiace sondu, lebo sme potrebovali, aby trošku pribralo, aby mohlo ísť na zákrok. Ale no. Aha. Vidíš, takže mu Juro bude sa držať. No, však on. A on možno naozaj akože bude proste doma jesť, hej. Akože to by bolo samozrejme to najideálnejšie. Dobre. O tom bude asi aj stačiť, nie? Nebude, veď to celé, čo si? Celé, hej. Jasné, veď jeme. Skúsiť, či si tuto pri vás nedá. Nedáš si tuto on je v strese, ale že... Papaj, daj si. Nechcem. Toto nechcem, že? Toto nechcem. Ešte v podstate prípadne aj väčšiu striekačku vám môžem dať takúto žanetu, takú 50 ml, že nebudete to musieť, ja sa to asi bude jednoduchšie povedať. Ale žanet najvyššie veľa nežere. Ja radšej také dietnejšie. Áno, Maleko, hej. Áno. No, žanetu doma, chlapče. Hej. Kto by to živil? Áno. Čo je, Bubíno? Neboj, ideš už domov. On to vlastne cíti, že mu to ide to žalúdka? Asi áno. Akože asi áno. Taký menší tlak možno. Možno to trošku rýchlo dávam. Hej. Dobrý, koši, áno. Napína ho. Toto by sme ho natiahli do strikačky a potom by sme mu to dali ráno. Však ja vám to tam dám celé, to si proste zoberte. To možno už ani nezabije. A skúste mu aj do chladničky však si to dať. A v podstate, dobre, ja mu to preplachnem. Teraz sa to preplachuje. A bubino. Ale nechajte mu aj proste nejaké jedlo na noc, že budete vidieť, že či proste niečo... Áno, že či si niečo oblízal. A fakt, akože... Nepôjde žaneta, neboj sa. Začne jesť. Nedáme žanetu, neboj sa. Zlatý chlapec. Aby si nám nepribral, nedáme žanetu. Takže jedna takáto plná stačí. Možno ani netreba, možno ani tónu. Ono v podstate ide o to, aby naozaj sme proste preplachli tú sondu. Hej, presne tak, hej. Ono v podstate, keď vidíte, že teraz už akože to je a tam už je ešte posledná zákruta a tu už to ide už úplne ľahko, takže už viem, že už je celá preplachnutá. Áno. Takže maximálne 10 ml úplne stačí na preplachnutie tej sondy. Dobre? Dobre. Ale keď máte akýkoľvek problém, mne akože normálne mi upozornenia na mail mi chýpajú na telefóne, hej, akože asi neodpíšem, že proste, že do 3 minút, ale ja to proste priebežne kontrolujem však ja budem, alebo počas ordinačných, hej, proste keď ordinačné nie sú, tu vám nikto nedvihne, takže... Alebo kamantore žanetu. Dobre, takže toto. Dobre, takže ideme naložiť dovnútra. Tu je ešte tá malá tabletočka. To je vlastne na tú podporu jedla, hej. Tá malá. Tá malička štvrťku, dobre? Štvrťku raz za deň iba. Pokiaľ začneš žrať, tak mu to nemusíte dávať, dobre? Dobre, máte nejaké otázky ešte na mňa? Ešte kontrolu musíme si dohodnúť na pondelok. Ja to je končiť dneska.
už pred 25 minútami. Ale Ale hovorím, že ja keď treba, ostajem tu aj do polnoci.